upozornenie. Prečítaný text je doslovne interpretovaný z historického zdroja, pretože tento text je priamo adresovaný konkrétnej historickej osobe, ktorá nemôže byť v žiadnom prípade spojovaná s akoukoľvek náboženskou skupinou. Uvedené video v celej svojej zvukovej stope nemôže zakladať dôvody pre spojovanie tejto konkrétnej osoby s dnes žijúcimi ľuďmi, nech sú akéhokoľvek náboženstva či názorového zmýšľania. Toto video v zvukovej stope obsahuje výrazy, ktoré môžu niektorí diváci považovať za vulgárne. Ak vás takéto výrazy urážajú, opustite prosím túto stránku, na ktorej sa nachádza toto video, a v žiadnom prípade ho nesledujte. A ak ste toto video spustili, ukončte prosím teraz ďalšie sledovanie. Prípadne vypnite zvuk. Predložený text sa zakladá na preklade z ruského zborníka Darwinský zborník histórií Zaporožskoj seči. Dielo sa odkazuje na list z konca 17. storočia. Text uvádzame v nezmenenej forme, pretože sa jedná o ten text, ktorý slúžil ruskému maliarovi Iliovi Jefimovičovi Repinovi medzi rokmi 1880 až 1891 ako inšpirácia k namaľovaniu legendárneho obrazu Záporožskí kozáci píšu list tureckému sultánovi. Originál tohto obrazu je vystavený v galérii štátneho ruského múzea v Petrohrade. Tento list napísali kozáci pod vedením svojho atamana ako odpoveď na sultánov list, ktorý poslal kozákom po porážke jeho vojsk kozákmi v nedávnej bitke. Najprv uvádzame list tureckého sultána kozákom z historického zdroja rovnako v nezmenenej forme. Ja, sultán a vládca veľkej Porty, syn Ibrahima I., brat Slnka a Mesiaca, vnúk a zástupca Aláha na zemi, vládca kráľovstva Makedónskeho, Babylonského, Jeruzalémskeho, Veľkého a Malého Egypta, cisár nad cisármi, panovník nad panovníkmi, výnimočný rytier, nikým neporazený bojovník, majiteľ stromu života, neúprosný strážca hrobky Ježiša Krista, poručník samotného Boha, nádej a útecha moslimov, útecha a veľký ochranca kresťanov. Nariaďujem vám, záporožským kozákom, aby ste sa mi dobrovoľne a bez odporu vzdali a zdržali sa obťažovania ďalšími útokmi. Turecký sultán
Mehmed IV. Odpověď kozákou. Ty, sultán, čer turecký, prekliatého čerta brat a kamarád, sekretár samotného Lucifera, čo si ty do čerta za rytiera, keď holou ryťou ani ježka nezabiješ? Čert vyserie a tvoje vojsko žerie. Nebudeš ty, sukin syn, nad kresťanmi vládnuť. Tvojho vojska sa my nebojíme. Na zemi aj na vode sa s tebou budeme byť. Pojebeme tvoju mater. Ty babylonský čašník, makedonský kolár, jeruzalemský sládek, alexandrijský pastier kvos a pastier sviní z veľkého a malého Egypta, arménsky zlodej, tatársky sagajdak, kamenický kat, celého sveta, podsvetia blázon, hadie pleme a vred na našom vtákovi. Prasacia hlava, kobylia ryť, mesiacký pes, nepokrstená hlava, pojeb svoju mater. Takto ti odpovedajú záporožci, ty úbožiak. Nebudeš ty pásť ani kresťanom prasce. Tým končíme, pretože nepoznáme dátum a nemáme kalendár. Mesiac je na nebi, roku pána, taký istý deň je u vás ako aj u nás. Takže nás bozaj vyť. Podpísaný košovský atamán Iva Sirko s celým záporožským táborom. Hovorí hlas Sloboda.